Volám sa Mišo Rysuja a pochádzam z našej dediny. Žijem tak ako ostatní. Raz horšie, raz lepšie. Vyrezávam varešky, šechtáre skladám a dakedy ich súdky a potom ich na jarmoku ponúkam. Deti nemám a žijem so svojou ženou, Dorou. Dobrého srdca žena je to, chalupu drží v čistote i dobrých halušiek navarí. Len je, ako by som to povedal, tak dakedy už nie celkom pochopí, čo vraví. Je akási, no, hlúpa. Som len zvedavý, za kou novinou prichodí. Keby tam nič urobil, tak som dumala, mužiček môj, na čo nám toľko múky v komore? Či je nie to priveľa? Akože by veľa. Veď sa ona stroví, keď bude treba, zamiesíš ju. Veď hej, zamiesím. Dobrých posluchov ti napečiem. No vidíš, a bude po starosti. Ja sa pomaly na jarmok poberiem, aby som ešte čo to popredal. Miško môj, a na čo nám visí toľkého mesa a slaniny v komíne? Už visí, čože by nevyselo? Veď bude dobré do kapusty, či nie? Veď hej, do kapusty. Bude dobré. No, tak ja pôjdem hádam na ten jarmok. Mužíček môj. Čože ešte chceš? Iba zvedieť, čo to máš také drobné, žlté, ligotavé v tom starom hrnci pod posteľou. Keď som dlášku drhla, som si pomyslela, či ho reku nevyhodiť. Ale som si riekla, že sa najprv teba opýtam. Tak, tak, žena moja, len sa ty najprv pekne opýtaj. A starý hrniec nevyhádzuj, zíde sa nám ešte. Aj to žlté, ligotavé. Aj to, veď sú to... Tekvicové jadrá, vieš moja? Aha. Už sa len o to nestráchaj. Keď pôjde tadiaľto hrnčiar, vymeníme starý hrniec za nový. No ale teraz už musím naozaj ísť na ten jarmo. Choď, mužiček môj. Choď, choď. A daj si na seba pozor. Rád takto z domu odchodím. Nikdy som si nie istý, či mi Dora dačo nevyparatí. Myseľ mi hryzie starý hrniec pod posteľou. Nie sú v ňom tekvicové jadrá, lež peniaze. Mal som jej hádam tak vysvetliť, keď som z nej už i ja celý popletený. Neviem, dakedy na môj hriešnu, ako jej to povedať, aby neurobila pravý opak. Teraz budem až do konca jarmoku myslieť na to, či s tými jadrami... Ach, čo to pletiem? Peniaz mi dačo neprevráti. Bude môj Miško preč, dám na poriadok jeho háby. Poperiem, čo sa dá, posuším. Bude mi na čím i svetlicu vydrhnúť a pitvor pozametať. Nech má Miško rado. Hrnce, hrnce, malované hrnce, malované žbánky, hrnce, malované hrnce. Aho, hrnčiar! Toľké šťastie. Zasa môžem urobiť mužičkovi povôli. Idem sa pozrieť, čo za hrnce ponúka. A hádam by i za náš starý hrnček nový dal.
Hrnce, malované hrnce, hrnce, malované čbánky. Poďme, panička, poďme pozrieť, aké sú krásne. No. Nie sú na zahodenie. Kúpte si aspoň jeden. No, kúpila by ja, ale nemám za čo. Neponúkam, draho panička. No, a čo by ste povedali, keby sme vykonali výmenu? Ja vám ponúknem túto hľanáš. Starý hrniec a vy mi zaň dáte nový. Starý za nový. No, náš je plný tekvicových jadier. Pozrite. Za také šumné jadierka vám ešte za pol voza hrncov pridám. A to varí naozaj? Naozaj. To bude ale mužiček prekvapený. To teda bude. Kde vám ich zložím? No, hoci kde. Len skladajte, skladajte. Aj tu nám môžete. No, skladajte. No. Veď mám hrncov plný pitvor. A dobrého srdca musí byť. Ani neviem, kde ich všetky uložím. Aj, aké sú len šumné, maľované. Oči sa idú na nich popásť. No, hádam by bolo najlepšie, keby som ich na plot povešala. Rúče sú tie hrnce, rúče. Pristane im to na plote. To je ani dajaký vyštapírovaný vojaci. Je, iba na tento najmenší mi kôl nezostal. No, kde ho len nastoknúť? Kde ho len nastoknúť? Hrnce moje, pomknite sa. A čo ste nepočuli? Načože sú vám toľké uši? Vravím vám od nové. Hrnce, pomknite sa. Tak, vy nepočujete? No, keď vy takto, tak ja tomu malému kúďaťu hrnčeku miesto medzi vami nájdem. Tuto ľa prehovorí palica. Tomáš! Tomáš! Na ty! Jeden! Lukáš! Kretasný! Tak! No, tak. Vidíte? I malému hrnčeku sa miesto medzi vami nájde. Koľko kolov je zrazu voľných. Tuto ťa naprvý nastoknem. A môže sa stať na slniečko usmievať môj malinka. Na, jej, aká som len rada, keď môžem mužičkovi pripraviť prekvapenie. Ani neuverí, že sa mi tak chytro podarilo vymeniť starý hrniec za toľké nové. Aj. Čo by tak ešte porobila? Čím by som ešte môjho myška milo prekvapila? Ja, vraveli sme o múke, že ju zamiesím a dobrých poslúchov mu napečiem. Áno, a čože by som mu nenapiekla, keď je taký dobrý kúne? No, ale ešte čo si spomínal? Ešte čo si... Čo to len bolo? Čo to len... Á, už viem! O mese a o slanine bola reč, že budú do kapusty, vravel. Jach, mužíček môj, čo by ti ja radosť nespôsobila. Poroznášam ja meso i slaninu po záhrade a na každú kapustnú hlavu z nich dačo dám.
Veru, tak urobím. Čo by sa on s tým lopotil? Dosť, že sa musím na jarmoku zvrtať. Porobím to za ne. Slaninu som porozdeľovala, ako môj Miško vravel. Ku každej kapuste som po kúsku priložila. Ibaže čas ako si chytro míňa, mužiček môj tu bude čo chvíľa a ja ešte nemám na posúchy zamiesené. Hádam, to budem ešte stačiť všetko porobiť. Tak ako, dola moja, pri poriadku si, ha? A Miško môj, doma si už. Doma, veru, doma. A hladný ani vlk. Ó, ja nešťastná stvora. Ani som ti nemala kedy posúchov napiecť. Toľko som mala roboty. A čo také si porobila? Najprv ma zdržal ten hrnčiar. Aký hrnčiar? No, ibaže čo si odišiel, ukázal sa tu hrnčiar. A ako ťa zdržal? Keď som mu ponúkla na výmenu náš starý hrniec, tak mi dal zaň pol voza hrncov. A ty si mu dala hrniec i s tým, čo bolo dnu? Hej, aj s tekvicovými jadrami. Uj, toľké peniaze. A čo, že by tekvicové jadra stáli toľko peniazy? Ale Dora, veď to neboli jadra, ale zlaté peniaze. Veď si bol vravel... Keď ja už pri tebe ani neviem, čo vravím, iba čo ma celého popletie. Netušila som. Radšej mi porozprávaj, čo všetko si porobila. Veľa toho bolo, mužiček môj. Preto mi na posluchy ani čas nezostal. Daj pokoj s posluchmi, vrav, čo si robila. Za hrnčuk sa na mňa hneváš. Ale s mesom a slaninou som ti určite urobila pohôli. S mesom a slaninou? No, vravel si, že budú dobre do kapusty. A či nie? Vravel. No tak som pochodila po záhradke a ku každej kapustnej hlávke po kúsku mesa i slaninky som priložila. Po záhradke, po kapustnej hlávke. Po kapustnej. Po mesku, po slaninke. Tak, tak. Uj, a ja, že čo ten Dunčo drichme naprie domy ani zabitý. Veď ani chvostom nezavrtel, keď som bránu prestupoval. Určite meso i slaninu požral a kapustné hlavy nechal nám. Keď som myslela, že ťa prekvapím. No to si ma aj prekvapila. A vieš ty čo, Dora? Nie. Veď ty nemáš rozumu ani čo sa do varanieho rohu vojde. Ja z toho rane šťastná. Vždy chcem dobre, iba dobre. Iba, že ťa kusi naopak prekvapím. Ach, tam aj s babou. Hlúposti narobí a potom sa už dá iba slzy roniť. Čože si ja teraz počneš, Dunčo požal mesu i slaninu. Ale čo tam po Dunčovi a po slanine? Ale ten hrniec peniazmi mi hlave máta. Vieš ty čo, Dora? Čo, Mišku môj? Vyberieme sa toho hrnčiara hľadať. Vyberieme. Ty pôjdeš naľavo. Pôjdem. A ja doprava. Dobre. Kto ho prvý nájde, ten na druhého zavolá. Dobre, Miško môj. Tu ho držím. Ani sa veľmi nevzpiera tak. A koho že držíš, Dorka moja? No to predsa hrnčiara. Ale horký, že ty hrnčiara držíš. Veď je to strašiak proti vrabcom.
Ja som si myslela, že odčiním, čo som pokazila. Myslela. Vieš čo, Dora moja? Neviem. Už je tma a potme nenájdeme nikoho. Poďme mi len pekne domov. Vyspíme sa na to. A ráno uvidíme čo a... Uvidím. Zabudol som ti povedať, čo som včera na jarmoku začul. A čo také? Vojna bude. Turek dobiedza. Fíha. Veru fíha. Najhoršie na celej veci je to, že do boja proti Turkovi pôjdu nie chlapi, le ženy. Aké ženy? Čo za ženy? Všetky ženy. No. Aj ty, Dora moja. Dostaneš flintu a pôjdeš za vojaka. A to už ako? Do boja mám ťa. Nerada by si, pravda. Veru, nerada. Už tak našiel by sa spôsob. A aký? Musel by ťa dať kde schovať. Schovať, ale tak kde? Najlepšie v hore. Tam ťa iste nikto nenájde. Na veru, stávaj z postele. Stávaj. Tak duríš. Ideme do hory, bo Turek tu môže byť každú chvíľu. Dobre ti tu bude. No, kde ma skrieš? Že by... Hádam za tento smrek. Alebo... Hen za jedlu. Ale Dora, za smrek, za jedlu. No a čože? Veď by ťa ľahko našli. To musí byť ozajstná skrýša. No, tak nechám to na teba. Najlepšie by bolo... zakopať ťa. Zakopať? No, veď nie celkom. Iba pokrk. Hlava by ti trčala. Neviem. Nič sa neboj, nič. Dobre bude. Vykopiem jamu, zahrabem ťa do nej pokrk. Zahrabeš? A uvidíme. Vyskúšame. Vyskúšame. Ako sa ti páči v jame? Neviem. Chladno ti nie je? To nie. Chýba ti dačo? Ani nie. Hej, dačo veru ešte chýba. Musím ti hlavu zamaskovať. Zamaskovať. Stačí trochu kvôry z kmeňa starého smreku a budeš vyzerať ako peň. Nik ťa nespozná. Kúkáš? Jaj. Vyprobujeme. Opatrne, Miško. Neboj sa. No, ešte bilku. Jaj. Tak. Na nerozoznanie. Ako ozajstný peň. A teraz sa pekne v tichosti drž, aby si sa neprezradila. Dobre, Miško. Ja pôjdem do dediny zvedieť, čo a ako, a prídem ťa pozrieť. Aj... Dačo zahryznúť mi prinies. Veď hej. A teraz už...
takto. Nikde ani živej duše aj sa schladilo lačná som, keby tak bolo čo zahryznúť, čo zahryznúť. Nie to kto vie, čo takto po krku zemi zahrabaný. Ale čo si vidím? Aké si svetlá zriem a to mi už asi únava zrak zastiera. Ale preto sa aké si svetlá hýbu. A idú rovno ku mne, ako by sa zakrádali. A že by to tí kurci uvidím. Hýbaj, Maťko, sem. Sem. Môj zbojnícky nos mi káže, že tu budeme v bezpečí. Aj, to paroma. Lampáš mi zhasol. Ukáž tvoj. Len s ním opatrne. Nekníž ho, lebo i tento zhasne. Najlepšie by bolo ho da kde položiť. Tuto ľa napník ho polož. Tak. No, a teraz si pekne v pokoji. Zrátame korist. Vysyp vrece na čistínku a po bratsky sa rozdelíme. No, pekne na polovicu. Koľká krása. Oči jasajú a duša. Ani. Čo to trepeš? Že oči jasajú a duša. Ani. Zase si uhol. Pak jeho. Oči jasajú a duša... Pári! Joj, sme prestratení! Joj! Hýbajeme odtiaľto! Tahom nohy! Pári, veru pári. Bodaj by ma nepálil zbojnícky lampáš. Keď mi ho priam na hlavu položil ten lapaj. A peniaze tu všetkým nechali. Ej, nemal som tú Doru do zeme zahrabať. Hoci po krk. Nemal, nepatrí sa to. Veď ona nie je zlá žena, ibaže trochu hlúpa. Nemal, Turkom jej strach naháňať. Vyberiem sa veru za ňou, vyhrabem ju zo zeme a pečienkou nakrmím. Veď už dáko i pri jej hlúpej hlave vyžijem. Tak som ťa zamaskoval, že ani neviem, kde som ťa zahrabal. Tu som. Vyhrabem ťa. A čo? Už je po tureckej vojne? Nebola a ani nebude. Akože? To bol iba taký zlý žart. Odpusť mi, Dorka moja, keď môžeš. Veď som aj myslela. Len som si nebola na čistom. To asi preto, že máš so mnou toľký kríž. Ako by som sa ja mohla na teba hnevať, Miško môj. A obzri sa za seba, Mišo. Peniaze. Toľké peniaze. Tak veru. A kde sa tu nabrali? Zbojníci ich tu nechali. Nechtiac som ich trochu vyplašila. Ale ma už Mišo vyhrab v tej zeme. Lepšie sa potom s tebou pozhováram. A tak som svoju Doru zo zeme vyhrabal a batoh s peniazmi vzal domov. Od tých čias sa veľa zmenilo. Chalupu máme novú. Dora si kúpila zo 10 sukní a zo 5 kapcov. Hej, iba rozum Dora dlho zháňala. Po jarmoko, po apatiekach i v konzume bola. Nikde jej ho nevedeli predať.
vraj um za nejaké peniaze nekúpite.